Tým znalým toto auto netreba predstavovať. A vy, čo ho nepoznáte, nemusíte sa za to hanbiť, pretože toto auto sa vyrábalo len pre Ameriku. A to v rokoch 1966 až 1996. Potom prišla 25-ročná odmlka a teraz je tu nová, 6. generácia Fordu Bronco. Keď sa na to auto dívam, tak na toto potrebovali tých 25 rokov. Veď je tu toľko odkazov na predchádzajúce generácie len v takom novom technickom a technologickom prevedení. Jediné, čo je tu celkom nové a čo nebolo. Teraz je Bronco so 4 dverami a podľa mňa mu to svedčí. Veď pozrime sa naň bližšie. Kovový nárazník, riadne ťažné oká. No a toto sme už v motoringu videli na jednom Korejcovi, len tam to bolo také dokumentárne. Tuto to zvládne 70 kg. Je to taká krabica. Kolesá sú umiestnené v rohoch karosérie, minimálne previsy. Vpredu najazdový uhol 41, prejazdový 24 a ten zadný má 33 stupňov. Ochrana prahov. Kovový rockslider. Aj keď to tak nevyzerá, toto je 17, ale naozaj s riadnou gumou. Rozmer 285 na 70. No a čo iné ako AT-čkové Goodridge. Bronco ostalo verné odnímateľnej streche. Toto všetko sa dá dať dole. Dvere sa dajú odmontovať, inak bezrámové. No a potom s autom jazdíte ako s kabrioletom, s vetrom vo vlasoch. Toľko zvonku, nazrime ešte dovnútra. Hoci Bronco zvonku pôsobí, že to je naozaj parádny kus auta, interiér je taký, ako sme v prípade offroadov zvyknutí. Znásobuje to ešte ten pocit, že som naobliekaný a v bunde, v lete, v krátkych nohaviciach, bez strechy. To bude paráda. Nepriatelia tvrdých plastov si Bronco určite nekúpia. Plast všade, kam sa len pozriem, ale napríklad lakte mám opreté na mäkkom. A takisto aj sedačky, ekokoža. Krátka palubná doska, držadlá a interiér celkom pekne farebne ozvláštnili. Veľký stredový displej 12-palcový so systémom Sync 4, samostatný panel na ventiláciu, super, volič prevodovky a otočný ovládač na jazdné režimy, lakťová opierka. Ako to vyzerá vzadu? Sedí sa tu celkom v pohode, no nie je to vyslovený komfort, ale ani žiadna ortopédia. Rýchly pohľad do 873-litrového kufra, pribalili nám aj stan, len obrázok auta nevymenili. Nemôže chýbať podrobná prehliadka podvozku s odborníkom. Miro, tak daj opäť tvoj prvý dojem z toho podvozku. Tak donesli ste zase ďalšie terénne auto ku nám do dielne, čo sa teším. Novinka. Hej, novinka od Fordu. Šasy sú robustné. Ale nie tak ako Ineos. Nechcem to až tak porovnávať, nejsú také až robustné ako na tom Ineose. Toto sa bavíme, že je vozidlo na hlavne americký trh a je to použiteľné do offroadu. Máme nezávislé zavesenie prednej nápravy, čiže pohodlnejšie zase na ceste. No, máme tu aj predný stabilizátor, ktorý je skovaný zase pekne za celou tou nápravnicou, čo je plusom. Má aj ochranu, je hydraulický, takže tak. A dá sa vyvesiť? Dá sa vyvesiť. Toto je určené aj na cestu, tým preto tam zvolili teda ne tú nápravu dopredu, ale nezávislé zavesenie. A hliníkové ramená? Hliníkové ramená, pevné, zase, čo sa mne páči ako mechanikovi, tak všetky šroby veľké, proste všetko používaš od 19+. Na tieto hlavné časti toho motorového vozidla.
pri tých nezávislých zaveseniach, čo sa týka jazdy v teréne, alebo v tom ťažkom offroade, bahna, kamene, skaly a podobné, tak nevýhodou presne poloosy, odhalené manžety. Tlmiče, vidíme tu dĺžku, brutálne dlhé tlmiče, ešte aj s nádobkami. Zase asi vychádzali teda zo super podvozku z Raptoru. Že teda ľudia majú radi tú rýchlu jazdu po tom nespevnenom teréne, čiže nejaké šotoliny. Je tu aj terénny režim Bacha. Je tu aj terénny režim Bacha, čo znamená, že teda má to byť využívané aj teda do tých dlhých púští, ktoré sa hlavne jazdia v Amerike. Čo zadná náprava? Tak vidíme taký štandard, ten tvar a všetko tých zadných amerických náprav. Je to toto od Fordu, akože náprava zadná. Tuhá, čo dodať, všetko veľké, tvrdé. Zase na môj vkus ramena troška krátke, ale zase majú to určite vyskúšané, alebo teda s tým dlhým, veľmi dlhým tlmičom od Bilsteinu. Čo by som, tak ja aspoň z úhlu pohľadu človeka, ktorý jazdí tiež do ťažkého terénu, troška tá elektronika, odhalená elektronická ručná brzda. Zase sme sa predtým bavili, že teda zase to má nejaké opodstatnenie, že sa dá zablokovať práve len jedno koleso a to auto sa vie zvrtnúť na menšom. Toto si vyskúšame, na to som zvedavý. Na menšom priestore. A čo toto? No pri väčšine, už niekto jazdil s tým v teréne, niekto to bol vyskúšať. Pri väčšine tých vozidiel terénnych je tá elektrika, alebo tie zväzky káblov, aj brzdové trúbky a hadice umiestnené z vnútornej strany a čo najvyššie. Toto je také, podľa môjho názoru, nešťastné miesto. Je to tu skované aj okolo držiaku karosérie, síce len takým plastovým. Verím tomu, že už existuje nejaký upgrade niekde v Amerike, ktorý to vie celé skovať, hej. Ale zase je to miesto, kde sa nám bude zbierať práve to blato a to všetko okolo toho. Takže troška nevýhoda. No a po zdviháku nasleduje terén. Čo prvé urobíme? Okrem toho teda, že sme si dali redukovanú štvorkolku, nejakú uzavierku, svieti nám tu slnko, nedávame nič, redukovaná štvorkolka, automaticky sa vyplo SPčko. Čo je super. Jasné, máme tu rôzne módy a možnosti, skaly a všetko ostatné, ale ja mám rád taký ten štandard, proste klasika, redukovaná, manuálne radenie a už len v podstate uzavierka. Máme tu predný diferenciál, zadný diferenciál. Takže máme tam navolenú klasicky jednotku, redukovanú, krásne pri zjazde. Máme tu teda nejaké zjazdy cez nejaké kríženia a podobné. Dáme si aj nejaké teda to blato. A 335 koní, čo si myslím, že je... Krásne sa hrabú do tých výjazdov, proste je to tam cítiť. Zase do zjazdu jednotka pekne. Tunák presne potrebujem odbočiť doprava, použijeme smerovú brzdu. Zablokujeme si práve koleso. To ide ako tank, sa to otočí ako pasák v podstate. Tak, presne tak. Vyrovnáme, vypneme. A ideme hore kopcom? A ideme hore do výjazdu. Máme tu dosť šmiklavé. Jasné, mohli sme podhustiť pneumatiky, ale my chceme troška to auto potrapiť, takže... Tie kolaje sú už riadne vyjazdené, ale... Dosť sme to tu rozbabrali, už pri tých prvých jazdách, ale máme to pekne blatové. A teraz ideš na jednotke hore kopcom? Nie, odradil som si to 2-3, nech mi to rádi pekne, vyššie rýchlosti ho potrebujeme kvôli tomu, že sme nepodhustili, nehali sme na schvál napúkané tie pneumatiky, aby sme vyskúšali trocha to auto. Áno, podhustíme, do križenia povypíname, teda zapneme si uzavierku predku, zadku, čo vyskúšaš na aute, proste nič. Nevyskúšaš si nič, lebo tie pneumatiky to požerú proste. Máme tu alterajný odbeh Goodrich, tak jak sme to mali na aute predtým. Čiže testujeme hranice toho auta, takže snažíme sa, zase si dáme do zjazdu manuál, proste zaradíme si ho do 1 a ideme dole. A ideme dole kopcom. Do výjazdov zase odraďujem si 2 až 3, proste, aby to teda
malo tú trakciu, aby nám vyhádzalo pneumatiky. Ceskali hore. No a ideme na to, čo mám v úvodzovkách veľmi rád, to je bočný náklon. Tak tu nemáme až taký extrémny. Pre mňa je. Zoberieme ho najprv z pravej strany. Ale tým, že máme hlavne zase nabraté bahno, tak tam treba rátať s tým, že nejakým spôsobom došli sme do prekríženia. Na to, že to má v podstate nezávislé zavesenie vpredu, to kríži veľmi krásne. Ten podvozok to krásne bere. No to aj nás šmyká, aj náklon. Akurát sme nevykrížili, pretože to koleso sa ani neodlepilo od zeme. Tak. No a tie kone, to sa ľúbi brať. Aj krútiak 563 Nm, myslím si, že to je veľmi slušná hodnota, áno, jasné. Ale na to, čo akože jazdíme v tejto chvíli a zdolávame, tak je to akože dosť tuhé auto, pevné auto. A evidentne sa ti to páči podľa výrazu tvojej tváre. Bavivé vozidlo. Ľúbi sa mi, že vidím tie rohy, tam tie držiaky, ktoré tam namontovali, tak tie sú super, že viem presne, že kde mám roh auta. Ten nárazník je dostatočne zasunutý donútra, je zarovno v podstate, tá maska je kolmo celá. Ten predný nájazdový uhol je vyše 40 stupňov, takže to je super. To je veľká vec. Tu už aj troška brúško chytáme, aj keď sme v redukcii, ale šmýkame sa dole, takže... Ale mal som pocit, že stále to ešte koriguje, že to auto sa nešmýka ako na sánkach, ale pekne tak to zliezlo. Sme aj v kolajach, tie nás pekne podržia. Zase, keby sme išli podmočená lúka, nejaká rovina, tak schádzame dole, tak by to bolo o mnoho zábavnejšie. Hej, veľmi bavivé auto, proste celý čas ho mám prehliad, akože vidí človek práva, ľavá strana, veľmi milé, takže... A keď máme už tie zrkadlá trošku zahádzané, a nemá problém ani keď ideš trošku vyššou rýchlosťou cez vôbec. Cez tieto hrby, on to v pohode to ustojí. Strašne sa mi páči, že on, keď zaradím jednotku, tak dá medziplyn to auto, až vtedy mi ju tam pekne hodí. Čiže aj podľa zvuku motora viem, že ju akurát zaraďuje to auto, hej, aj keď sme teda v automate. Vidíš, to som sa chcel spýtať, je tu 10-stupňový automat. Ale tým, že sme v redukcii a jazdím manuálne, on radí maximálne po trojku. 1, 2, 3, hej. Čiže ďalej nejde? Ďalej nejde, ďalej ma nepustí. Teraz mi tam dala štyrku, keď sme sa dostali na tú rovinku. Do toho výjazdu mi proste nedovolil. 5 maximum. Teraz sme to mohli vyskúšať, že po 5 nás pustí. Aj keď je to 10 rýchlostný automat. A ten podvozok je fakt akože, nechcem to až moc prechváliť, tie tlmiče to zožierajú jedna jama za druhou. A ideme fakt aj po rozbitom, po kadečom, takže... No dobre, Miro, tak sme sa previezli, povozili sme sa, vyskúšali sme si to, teda ty si to vyskúšal, ja som v niektorých chvíľach nedýchal. Keby si to zhodnotil, jeho terénne schopnosti toho Bronka? Je to auto do terénu proste. Super, to, čo sme si v dielni rozprávali, určite to je pohodlné na ceste tým, že to má ten predok nezávislý. Nebal som sa to poslať kade tade, fakt akože do ťažkých vecí, kde sme naberali bahno. Uvidíme, pôjdeme to umývať, uvidíme, odkiaľ všade budeme dostávať to blato. Hovorím, jediným nejakým takým akože fakt negatívom je práve tá elektroinštalácia, ktorú sme si pozreli už po tej jazde troška,
že teda je tam fakt nabaratať to bahno na tých kábloch a na tej elektrike, takže ale z môjho pohľadu volant veľmi dobré ovládanie, všetko okolo toho veľmi dobre, takže aj rohy auta je vidieť, mal som z toho veľmi dobrý pocit. Uvidíme, čas ukáže, že keď to fakt začnú tí ľudia používať, ale to prevedenie toho auta mne sa veľmi ľúbi. Troška mi tu chýba vpredu pre teba to držiatko, madlo, hej. Jak hovoria Češky, ženy, manželky offroadiakov, že sakra, tak to volajú. Tak to bolo také rýchle zoznámenie sa s Bronkom v teréne. Veľmi rád by som sa k nemu dostal ešte v lete, aby som si vyskúšal jazdu s vetrom vo vlasoch a pokúsil by som sa aj o lepšiu spotrebu ako teraz, 16 litrov v teréne.